Predstavujeme vám pekný jednoizbový byt do prenajmu v centre Nitry. Nachádza sa na druhom poschodí v tehlovom bytovom dome v blízkosti pešej zóny. Byt je kompletne prerobený a vkusne zariadený novým nábytkom. Kuchynská linka je vyrobená na mieru s zabudovanými spotrebičmi. Výhodou bytu je vlastné kúrenie s programovateľným nastavením, čo umožňuje výrazne šetriť energie. Bytový dom má dobrú polohu, v blízkosti sú obchody, zastávka MHD a centrum mesta. Z domu je perfektný prístup do automobilového závodu Jaguar Land Rover a jednoduché napojenie na rýchlostnú komunikáciu R1. Neváhajte! Zavolajte ešte dnes.